Blažená matka Jozefa tá stále vedela, že pokiaľ sa bude venovať deťom, tak určitým spôsobom zachráni celé rodiny. To je taký hlboký zmysel toho všetkého, čo robíme. Ja v podstate Facebook nepoužívam na také zdieľanie svojich ťažkostí, skôr sa delím s tým, čo mňa oslovilo, čo Boh koná v mojom živote. A opäť taká skúsenosť, že veľa ľudí mi potom napísalo, že to som práve potreboval prečítať, to som potreboval počuť. Aj to je charizma sestier. Cez celé naše dejiny sestry pokračovali v tom, čo robila naša zakladateľka v Žužeľanoch, v Žuželi, možno kde si na inej úrovni, ale starostlivosť o miesto, kde sa chváli Boh, o dôstojnosť tohto miesta, o čistotu, o atmosféru. Tak ako naše sestry niekedy chodili po domoch a ošetrovali chorých od samého začiatku vzniku našej kongregácie, tak aj my sa teraz chceme starať o chorých, o tých, ktorí potrebujú našu pomoc, aby dokázali tú svoju rolu, životnú rolu, dohrať až do konca. Ja hovorím, mamo, ja bych chcela ísť za, jak to hovorili, takedy za Míšku, nie? No tá, dobre, mama taká, že ona nás neodhovárala. Išla som s mamou, že či ma príjmu. Oni povedali, že hej, napísali také, že kedy mám prísť. Mala som radosť z toho. 16. septembra som prišla tam v 1938 roku. Život v tomto biednom dedinskom prostredí veľmi skoro ukázal sestrám, že ich služba bude spočívať v starostlivosti o deti, chorých a o Božie chrámy. Ja bol malý, ľudia mali poľa. To Kirilo Šilецький, що він заснував той монастир. Ту хатів ровних було, може, 5, а 300 номерів, решта все було дерев'яне. Треба було заснувати монастир, щоб ті діти були в монастирі, щоб не бавилися з черниками, щоб такої біди не було. Kongregácia sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie bola založená v roku 1892 na sviatok zosnutia presvätej Bohorodičky na západnej Ukrajine ako odpoveď na potreby miestnej grécko-katolíckej cirkvi.
Horlivý misionár, otec Bazilián Jeremiáš Lomnický, miestny žuželský farár, otec Cyril Selecký a prvá sestra služobnica Jozafata Michála Hordaševská sa stali zakladateľmi prvej ženskej apoštolskej kongregácie sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie na západnej Ukrajine. Tá sa predovšetkým mala venovať výchove detí a dievčat budúcich matiek. A môžete nám rozprávať, čo si pamätáte o sestrách služobníciach? Ja vám pokážu čo. A ste sa aj hrali s nimi? Hrali sa s vami sestry? Ja vám pokážu čo. Hej, dobre. Starostlivý kňaz Cyril Selecký sa v tejto dedine snažil o všestranné pozdvihnutie života. A okrem iných aktivít založil aj spolok triezvosti. A vlastne jeho výsledkom všetkých tých modlitieb a kázni, ale hlavne všetkých tých častých návštev v rodinách bolo, že sa skoro všetci muži v dedine zriekli alkoholu. Ľudia sa s takou nádejou a dôverou utiekali k Bohu a k cirkvi. To bola škola. Mene mama brala za ruku, fľašku molka. A jídlo by tam dával. Jak som ja tam budem, pokiaľ ich nepole. Prišli tam, z ráňa molitva. Potom тоже nás včili tam, готовили до якогось свята. Як виступати, як робити, розумієте. А прийшов ще обід, ми мали по фляжці молока, а решта сестри нам давали їсти. Своє власне. Sestry služobnice Nepoškvrnenej Panny Márie prišli do Prešovskej eparchie 10. septembra 1928 na pozvanie blahoslaveného vladyku Pavla Petra Gojdiča, ktorý im čoskoro zveril novovybudovaný kláštor so sirotincom. Vidím v ňom čosi láskavé, dobrotivé a v tej príležitosti mu vďačím aj za to, že som tu nebola sama. Úžasne bol blízko pri nás. Možno, že keď nás bolo viacej, tak to bolo mu problém, koho má zdvihnúť. No. V roku 1935 mamka zomrela a ja som sa tu musela dostať krátko po maminej smrti, pretože nás bolo 6 detí. To nie je matka Andreja. Mnohí sme sa tak zmenili, že už nepoznám. Sestru Mitrofánu. Prosím? Mitrofánu. Neviem. Ale nemôžem už identifikovať, neviem si spomenúť. To pre mňa bolo dôležité byť s deťmi. V tom veku to ešte som tak nevnímala. Ale nespomínam si na nič zlé. Takže museli byť ku nám láskavé. To je veľmi veľa rokov, 82. Čo som odtiaľ odišla. V sirotinci som bola. Kandidatúra bola a potom noviciát. V kuchyni trebalo pomáhať, na záhrade pomáhať, pracovne nebolo, trebalo pomáhať. Kaplnky tiež treba všade, no, jak čo trebalo, toto všetko som robila.
Po 19 rokoch pôsobenia sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie v Československu bola v roku 1947 zriadená viceprovincia Svätého Ducha. Týmto sestry prebrali zodpovednosť za naplňanie charizmy zakladateľov. Prvou viceprovinciálnou predstavenou sa stala sestra Filareta Mária Fedina. Droždie sa dáva, no múka, voda, toto všetko. Ja už si to dám tu na tablu. No, vidíte si to. Meno sa teraz tak robí. No, dobre, len sa musí ešte vyviesiť. Dobre. Môžem rozkrojiť? Môžem. Teraz je pomiesiť. V roku 1945 na Ukrajine začala likvidácia grécko-katolíckej cirkvi, čo znamenalo, že mnoho našich sestier, služobníc z Ukrajiny, hľadalo útočište aj tu u nás na Slovensku. Prichádzali v niekoľkých vlnách a spolu ich tu prišlo asi 28. Usadili sa v Prešove, niektoré v Michalovciach, v Trebišove, kým naše komunity ešte normálne fungovali. Так як Ісус Христос би стояв і каже, іди за мною, більше нічого, іди за мною. Ну, і ми так ішли, але, знаєте, то не було так, через щось страшного було. О, ото є такий темний туво. А то прикрили просто. То було хіба по Великодні, і так одного разу іде сестра, дорадниця Моніка, і каже, діти, ідіть додому, бо ми мусимо опускати Крістинопіль, і не знати, де нас доля кине, не знаємо, а ви йдіть додому, а як потім, то вернетеся. А я так дивлюся на нього і кажу, де сестри, там ми. Вона так мене зміряла, задумала, добре, слово добре, і ми ще лишили. Ми ще лишили 9 мая, посідали на віз і до Холма нас завезли. І знову ж, може, то було май-червень, так, десь, може, місяць то могло бути, ну і кличе мене настоятелька, сестра Висарйона там була в Холмі тоді. Каже, сестричко, поїдете на Закарпатську Україну до новіціату. Так мені то сказала. Я кажу, та добре.
za Ukrajiny, tedy utekali do Poľska. Oni tam nemali papiere. To oni preto utekali tu a tu ich v sirotinci, tu ich prijali v tom kláštore. A jak už tu ich prenasledovali, tak s mojou sestrou prišli domov do nás. Ale to sestra Andreja zariadila. A Tarzikia sa veľmi bala. Tu stala taká skriňa, ona sa tam skrývala, keď už počula niekoho ísť. Ona veľmi bola vystrašená, že tam dajak, kde bola, takže z ňou dajak nedobre zaobchádzali. Дивна то дорога була до того закону, я не знаю. Так Господь Бог. Боже святий. Otec biskup Pavol zistil, že to bolo prenasledovanie na Ukrajine, že to príde aj k nám. Prišlo skutočne. Otec biskup dokonce hovoril, že môžeme sa rozísť domov a že to nebude dlho trvať, no a že sa vrátime. No ale to nebolo. Bolo to 50 rokov, že? Na tej pečiatke ISHS Nika. Ježiš Kristus víťaz. V tejto skutočnosti vladyka Pavol rozpoznal Boží zámer a riešenie pre utekajúce ukrajinské sestry, ku ktorým sa pridávali aj naše sestry služobnice, najmä po rokoch 1949 a 1950, kedy došlo k likvidácii reholy a grécko-katolíckej cirkvi v Československu. Sestričiek sme pomáhali v nemocnici sestričkám krížovým, na chirurgii, na všetkých oddeleniach. Ja som pracovala na internom a v laboratóriu. Táto spádová nemocnica mala v roku 1945 726 lôžok. Pracovalo v nej 365 ľudí, z ktorých bolo 108 sestier Svätého Kríža a 20 sestier služobníc nepoškvrnenej Panny Márie. Sestra Mária a sestra Irenka sú aj rodné sestry. Aj napriek tomu, že vstúpili do jednej kongregácie, likvidácia grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku v 50. roku ich rozdelila. Sestra Mária prežila takmer celý svoj život v Čechách a sestra Irenka na Slovensku.
A po 50. roku už prišli, už nás rozohnali, už zobrali školky. My sme mali tiež školku, tá som bola tam, u našej školke zo začiatku. A potom tam už, keď bolo trebalo tam zastupovať, bolo trebalo tak ísť do druhých školkov. Žijeme veľmi rýchlu dobu a prijímame množstvo informácií a nadväzujeme vzťahy, ktoré sú plítke a veľmi krátke. A myslím, že toto je dôvod, prečo sa mnoho manželstiev rozpada alebo vôbec nevznikne. A deti prichádzajú na svet. V dnešnej dobe chýba počúvanie. Študenti prídu, častokrát je to len o tom, že ja sedím a počúvam a oni sa potom smejú, že ako sme sa dobre porozprávali. Druhá vec, poradiť, čo sa týka výberu škôl. Možno nasmerovať, aké mám danosti, čím ma Boh obdaroval, čím som chcel byť užitočný. Anafáza, metafáza, profáza. Dnešná doba, to je tých 120 aj dačo rokov od nášho založenia, prináša iné očakávania od nás v tejto službe. Korunky k sobášok máte na výber. Ženích berie korunku s Kristom, s ikonou Krista a nevesta s ikonou Bohorodičky. Nech sa páči. A tie ikonky idú dopredu, hej. Dobre. No a zrkadielko viete, kde je. Taká tá tradičná práca za kresťana, to je jedna vec, ale táto druhá v dnešnom svete, mať vzťahy a atmosféru takú, že cítia sa tu doma. Pozrite sa jeden na druhého, aby ste sa navzájom páčili, v ktorých je krajšia. Vzťah k cirkvi, cez toto vlastne získavať. Starí ľudia ostávajú sami, pretože mladí, ich deti, vnúčatá musia sa starať o živobytie. Často sú zaťažení pracovnými povinnosťami o rodinu. Často majú vysoké hypotéky, že si nemôžu dovoliť ostať doma, starať sa o svojho starého alebo prastarého otca alebo mamku. A vlastne títo ľudia ostávajú sami bez pomoci. Prišiel rok 1957. Museli sme opustiť aj v nemocnicu, lebo bola likvidácia sestier z nemocnic. Naši predstavení museli nám teda niekde nájsť nejaké miesto, lebo keď nie, tak nás odvezú kde. Na pole alebo niekde tak. Dobrý den. Dobrý, pozdravujeme. Já vás vítám v Kolešovicích. Sice už tady nepracuju, 5 let jsem důchodce, já jsem tu pracoval do roku 2012. Začiatok cesty do Kolešovic bol zaudetý nádejou. Sestry predstavené z ponúknutých domovov vybrali ten, kde mohli sestry ostať všetky spolu. Toto bolo pre ne dôležité. Nie vzdialenosť, podmienky či prostredie, ale zostať spolu. Tak v té době člověk byl hlavně mladý, že jo? Já jsem sem nastupoval, mě nebylo ještě 30. Se sestrama tak to jsme se hned seznámili, protože jsme bydleli v jednom baráku, že jo? Tak jsme se představili a hledali jsme k sobě cestu, kterou jsme rychle našli. Tak pojďte. Já když jsem sem přišel, tak tu bylo 12 řeholních sester, dokonce v té době 8 jich pracovalo a 4 byly důchodkyně. V tom roce 78. Ale v tom roce někdy kolem 55. 56. roku, když jsem přišli do toho nově vzniklého domova, tak jich tady bylo až kolem 25. A těch obyvatel, klientů, tak těch tu bylo kolem 150. To bylo ohromné množství v té budově. Teď se půjdeme podívat do té části, kde měly sestry jídelnu a nahoře tu modlitebnu a hostinský pokoj. Tak doufám, že se tam dostaneme.
Oblasť českého pohraničia bola po druhej svetovej vojne po odsune nemeckého obyvateľstva takmer vyľudnená. Po komunistickom štátnom prevrate bola úmyselne zaľudňovaná aj obyvateľstvom, ktoré bolo politicky a nábožensky nežiaduce. Do tejto kategórie patrili aj reholné sestry, ktoré tu častokrát pracovali v rôznych domovoch pre starých, chorých a mentálne postihnutých ľudí. Týmto spôsobom mali byť izolované od spoločnosti, nemali mať doraz a tak mali postupne zaniknúť. Za těma krabicema tam je vchod a tam byla ta kaple. Ale dá se tam do té kaple se dalo projít i tady bokem. Jo, protože tady se... Lavice byly tady takhle, tady se šlo, tady se dalo projít a tamhle odsaď se a ty lavice byly tady takhle. Okolo byl přístup z obou stran k těm lavicím. Oni tam mali tu sochu nepoškvrnené, kterou mají v Michalovci. Ano, to, no. Tam nemají. Takže různě se to užívalo, až v tom 53. se rozhodlo, že se to přestaví. Takže ty 2 roky se to přestavovalo a od roku 55 byl, furt se to jmenovalo jako státní zaopatřovací ústav a od roku 56 to byl domov důchodců Kolešovice. Čiže o toho pána se starali. V tých Kolešovicách sme dezinfikovali sme 3-krát, lebo strašný neporiadok tam bol. Museli sme rozbírať postele všetky, bo boli železné. No a v tých dratenkách to sa držalo, tak sme to museli rozbírať a páriť to všetko na izbách. No takže sme mali toho dosť. Můžu říct na rovinu, musel jsem absolvovat sezení s tím církevním tajemníkem, který přijel, sedl si ke mně do kanceláře a musel jsem mu dát spisy sester. Ale jestli se tam něco nezměnilo. On si je prohlídl, jestli všechno říkal, změnilo se tady něco, udělali jste tady něco, nějaký změny, kam chodí sestry a pamno, sestry nikam nechodí, jsou furt tady. Jo, tak jsem prostě říkal, já nevím, jestli něco se u nich změnilo, z mýho pohledu nic a tím to končilo. To se používá, že to používáte, děvčata, pořád. Používáme. No, To takže to je plný, když to tam nandají, tak to... to krásně uschne do druhého dne. Ještě možná lepší jak v těch sušičkách. Sestra civilní, která tady byla, měla pracovní dobu, dám příklad, od 6 do 3. Samozřejmě musela pro děti do školky. Musela běžet, že jo. Manžel dělal do večera tady v Jezeré, někde na traktoru jezdil, takže ona musela jít domů, kdežto sestry, když končila pracovní doba, byl nějaký problém, tak byly klidně 4 hodiny, půl hodiny, hodinu v práci díl, tak to jim zase nevadilo. Těm civilním zaměstnancům ty prostě byli omezený tou pracovní dobou, protože měli spoustu povinností doma a sestry ty to měly zorganizovaný, ty řádový daleko víc. A byli tady taky doma, takže se nějak zastoupili. Takže to jsem na nich obdivoval, že jako se věnujou naplno i tady tomu a i těm svým povinnostem v té komunitě řádový. Už se tam nedrží voda. Ano, takhle to vypadalo, no. A tamhle už jsou, na tom dalším 2000 mansardy jsou nahoře vidět, to je přistavený. Tam je to krásně vidět. Tak tu na toto miesto ma zobrala moja magistra počas noviciátskej formácie. Prešli sme vlastne celou republikou a mala som tu možnosť asi prvýkrát tak naplno vidieť, ako sa žije v kláštore. Oddelené od svojej cirkvi a možno presvedčené o tom, že tá kongregácia dožíva, tak mali možnosť raz za čas vidieť, hoci v civili, ale mladú sestru alebo mladú nádejnú kandidátku. A to im donieslo možno takú nádej, že má to zmysel. Po odsune nemeckých sestier Alžbetínok
redemptoristi pozvali k spolupráci sestry, služobnice nepoškvrnenej Panny Márie. 7 sestier z Ukrajiny, sprevádzaných slovenskou sestrou Minodorou Sabovou, tam okrem práce našlo aj úkryt. Сестра Онисева відвезла під границю біла вода, аж там, і показала, каже, отуди. Перейшли чмо, то оране поле до збіжа, а то там стоять ті такі вішки, а то там є страж. Побачили, зараз нас обступили. Ну, тоді вже ми вже були в руках їх. Потім нас забрали. Moja modlitba nech sa vznáša ako kadidlo a postrihnutie mojich rúk ako večerná modlitba. O 19:15 nasadla nevesta do autobusu číslo 16. Nevesta vystúpila z autobusu a vošla do domu číslo 13. Po ďalšiu dobu sledovania nevesta uvedený dom neopustila. V 76. myslím, to tak bolo, keď prvýkrát sestra Melania ma zobrala do Prešova. Povedala, pôjdeme tam ku našej jednej sestričke. Lebo Melania v Košiciach v civili a tu bývala sestra Justina v habite. Takže, nech sa páči. V tomto období sa odvíjal život sestier v 2 líniách. V reholnom rúchu boli poverené službou na ordinariáte a v katedrálnom chráme v Prešove, ale aj v ústavoch sociálnej starostlivosti. Ďalšie pracovali v civilnom zamestnaní a žili v utajených komunitách v bytoch. Ich formácia a apoštolát boli naďalej tajné. Lásku sme na cestu vzali, preto je batoh náš malý. To nám postáči v zime i v pláči, že sme si srdcia zohriali. Už sme si dávno nezaspievali. Zabudli sme. Takže takéto na koláčky som robila. V detskej nemocnici ja som robila 7 rokov. No a tam nás bolo, na každom oddelení boli rôzne reholné sestry. Bolo nás tam viacej, ale jedno, čo určite viem, na každom oddelení boli aj také osoby, ktoré nás sledovali. A na pľucnom oddelení bola jedna lekárka, už nebohý pán primár Rákar, mi povedal informáciu, že musím platiť tej lekárke, ktorá nás sleduje, mesačne 300 korún. Vtedy to boli veľké peniaze, ako príplatok k platu. V tejto budove som zažila ťažké krušné chvíle s vyšetrovateľom Demikatom. Ja som už vedela, že ma predvolajú, lebo už spolu sestry predvolávali na výsluch.
Zobrali ma a hneď ma začali akože vyšetrovať, že kde som to bola, s kým som bola v tom Taliansku, či som bola s papežom, či čo. Oni proste strašný strach mali zo tajnej cirkvi. Obliečka prebiehala za zamknutými dverami. Nesmel sa o tom nikto dozvedieť. A to bolo úžasné niečo. Prichádzali sme ako naozaj nevesty Kristove, takých belásých šatách. Potom nás obliekli do habitu, ale habit bol len na krátky čas oblečený práve na tú obliečku. Potom sme ho museli zložiť a už sme znovu sa obliekli do civilu, aby sme nebudili nikde nejaký rozruch alebo tak. MD, že sme slavili, tak to tu je ešte taktorý 79. 80. rok. No, lebo to vždy bola príležitosť ako oslavovať, hej, no takže tu máme samé pohariky a nič iné. Ale tak, no, ale museli sme sa ukázať. A na druhej strane však bola si v kolektíve, ktorý si mala rada. Áno, tak to zase bolo príjemné stretnutie. Veľmi pekné, no tak. Keď sme aj boli v civili, tak sme chodili navštevovať naše sestričky. No a ja som bola potom od 75. roku v Jabloni, kde som pracovala ako zdravotná sestra. Sláva Isusu Christu. Čo máte? Dobre. Silika, taky si pamätáš moje meno. Áno. Ochapte si na pamiatku. No, celé si, taky si dobrá. No, jak sa ti darí? Dobre. A čo, pletieš či čo? Hej, pletem. Čekajte, ukážem vám dačo. Chcela mi sa dačo. Tu som, idem. Marienko, neplač, Latušik, neplač, moja. Naše sestry, tie, ktoré sa vrátili z Čiech v habite, boli nútené pracovať v ústavoch sociálnej starostlivosti, avšak tie ústavy všetky boli režimom vybudované na okraji spoločnosti v malých obciach. Tak sa naše sestry dostali napríklad do Dubravy, Jablone, Kalinova, aj tu do Rakovca nad Ondavou, kde sa nachádzame. Agátka! Áno. A vy ma poznáte? Áno. A Janička Charterová. A Aničku Charterovú. No. Jeho Molčka určite si na vás spomína. Aj. No. Joj. Ahoj. Dobrý deň. Robili sme v civili, bývali sme v podnajme v obci a takýmto spôsobom sme sa aj stretávali s našimi sestrami. A tu zasa izbička sestričky provinciálnej Jozafaty bola, oni... Nám si aj na ňu bola predstavená. Áno, predstavená. Boli trošku prísnejšia, no ale to aj museli byť. No, tak my sme často chodili, už keď som bola. Sestra Jozafáta Helena Malcovská ako viceprovinciálna predstavená tiež žila a pôsobila v Rakovci nad Ondavou. Preto bolo toto miesto aj sídlom viceprovincie až do roku 1985, kedy bola viceprovincia povýšená na provinciu. Sestra Jozafáta sa tak stala prvou provinciálnou predstavenou. A okna, a možno aj naše zaslony ešte tu sú. Tu boli, pozri sa, diery ešte po týchto rúrkoch, čo pecky sme mali. To určite, áno. To je vaše. Áno.
Blanka, no tá vidíš, aké to je toto krásne toto prostredie teraz tu na všetko zrekonštruovať. Mamka stále hovorí a spomína na to, že keď nebol kto jej vymeniť službu alebo keď potrebovala niečo odísť, ona stále vedela, že poprosí sestričky. Aj my sme sa stále na vás tešili, keď ste išli aj po dedine, že sme mohli ísť za vami. Stále ste nás brali, nie? Za ruky. Ja môžem povedať i za sestru Annu, že aj my sme sa tešili na vás. Naozaj, devčatá. Keď ste ku nám prišli a už sme vedeli, že chcete, aby sme sa porozprávali, pospievali si. No. A tie soboty. Pravidelne do večera, nie? Hej, soboty. To som vedela, že raz vám mám poupratovať, že by sme mohli ísť tu. No, vážne. Aj vám pokoj. Aj vám pokoj. Aj vám. No určite bol možný apoštolát aj za bývalého režimu, aj za akéhokoľvek režimu. Vždy je možný apoštolát a všade, kde sme, všade sa dá robiť dobro. Láme a rozdeľuje sa baránok Boží, láme sa. Na pamiatku Pána, Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista, ako ovča na zabitie ho vedú a ako nepoškvrnený baránok, čo o ním je pred svojim strihačom, tak ani on neotvára ústa. Pre jeho miernosť vyrvali ho súdu. A kto pomyslí na jeho pokolenie? Lebo jeho život sa berie zo zeme. Obetuje sa Boží baránok, ktorý sníma hriechy sveta za jeho život a spásu. Jak by ste začali hačkovať? Tu máte hačkovku a tu mi začnite, neviem ja. Budete hačkovať. Ukážte mi tú prvú retiazku, jak sa to tá retiazka urobí. Jak už prišli sestry, ja už nebola som spokojná so civilom. V nedeľu ráno, tak som sa skoro zobudila a tak, jak mi takto hovoril, tu do svedomia. Ireno, opoblíkaj sa. V našej kongregácii do budúcna prajem sveté, horlivé a usmievavé sestry. Myslím, že výzvou dnešnej doby je mať zapálené sestry, zapálené mladé dievčatá, ktoré chcú pomáhať, ktoré majú ochotné ruky a ochotné srdce pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Naše projekcie krásnemu jubileum praje plnou zdárom Svätého Ducha. A nech každá jedna sestra je ľúbeznou voňou Kristovou a nech v radosti a s nápaditosťou ohlasujeme živé Božie slovo všade tam, kde nás Pán Boh posiela. Všetkým nám by som priala, aby sme to celé, čo nám Boh ponúka cez cirkev, už či cez tú cirkev v komunite, či tu vo farnosti, aby sme to vnímali ako jednu veľkú šancu byť s ním každodenne a brať aj modlitbu cirkvi ako každodenný chlieb pre dušu, pre ducha, aby sme boli bližšie k Bohu ako cirkev domáca, farská. Ešte kvetinku. Jedna bude modrá, jedna červená a jedna zelená. Dobre? Áno? Že by som prijala provincii radosť. Pápež František hovorí, že v dnešnej dobe zasvetení nemajú radosť a
lebo im chýba otcovstvo a materstvo. Keď budeme opravdivými duchovnými matkami, budeme mať radosť. Lebo toto prináša nádej. Toto nám prajem.